Audio Return. Môj nick je Nev a dovolujem si vám predstaviť môjho sprievodcu poolingom. Čo to vlastne pooling je? Odtiahnutie neutrálov z ich kempu ku spojeneckým alebo nepriateľským creepom. Neutrál creepy odtiahnete tým, že na ne zaútočíte, alebo ak je deň, stačí prísť do ich attack range. A prečo vlastne poolujeme? Odopriete tým nepriateľovi skúsenosti, pretože creepy s najväčšou pravdepodobnosťou umrú. Tým ho donútite prísť k vám, aby ostal v rozsahu, kde bude dostávať skúsenosti. A aj keď v danom rozsahu je, ak neutrál zabije vašu creepu, nepriateľ nedostane absolútne žiadne skúsenosti. Taktiež, ak ste na linke viacerí, získate tak bonusový prísun zlata a skúsenosti a váš spoluhráč na linke, najčastejšie carry, môže v pokoji farmiť bez toho, aby ste mu brali pre neho tak potrebné skúsenosti a zlato. V poslednom rade tým výrazne narušíte tvar linky. Ak vaše creepy tlačia na nepriateľskú väžu a nepriateľ sa drží len v defenzíve pod väžou, najčastejšie sa jedná o solo linku, treba púlnuť. Dosiahnete tým to, že sa boj creep presunie bližšie k vašej väži a nepriateľ musí vysť spod jeho väže, aby získaval skúsenosti. Ak tak učiní, máte možnosť ho zabiť. Ak tak neučiní, lepšie pre vás. Nezíska skúsenosti, zlato a nemôže vám denajovať svoje creepy. Avšak ak vaše creepy pri púlovaní neumrú, dosiahnete tým akorát to, že po púle budú vaše creepy tlačiť na nepriateľskú väžu ešte viac a vo väčšom množstve. Ak chcete ako tým zničiť nepriateľskú väžu, je to skvelá taktika. Avšak ak nie, musíte nejakým spôsobom dosiahnuť, aby vaše creepy umreli. A tým spôsobom je creep stacking. Je to termín, pri ktorom vytiahnete neutrálne jednotky ďaleko z ich tábora, tesne predtým, než sa respawnú. Za každým, keď sa majú respawnúť neutrál creepy, raz kontroluje oblasť, či sa v nej nenachádzajú nejaké jednotky. Ak nejaké jednotky nájde, nič sa nerespawne. U každého tábora je rozsah kontroly rôzne veľký. Tým, že ich odtiahnete tesne pred respawnom, dosiahnete tzv. Double stack. Polopatisticky vysvetlené, dvojitý spawn neutral creepov. Po následnom púlnutí všetky vaše creepy umrú, alebo aspoň väčšina z nich. Stakovanie creep je o načasovaní. Neutral creepy sa spawnujú každú celú minútu. Preto je potrebné začať stakovanie v 51. alebo najneskôr v 54. sekunde. Po naagrovaní neutral creep by ste mali utekať preč od ich rodiska a snažiť sa, aby vás stále videli. Budú vás prenasledovať po dobu 7 sekúnd a následne sa vrátia do svojho tábora. Ak ste to urobili správne, gratulujem vám, máte dvojitý spawn neutral creepov. Nakoľko účelom poolovania je, aby vaše creepy umreli, musíte nechať neutrálu mlátiť do vašich creep čo najdlhšie. To znamená v rámci možnosti do neutrálov neútočiť. Vaše creepy budete len denajovať a samozrejme lastitovať. Neodporúča sa autoatakovať, nakoľko vašim cieľom je, aby čo najviac vašich creep umrelo. Hlavne netreba zabúdať, vždy pred poolovaním staknúť creepy alebo preťahnuť creepy k ďalšiemu neutral campu. V poslednom rade netreba zabúdať na spojenca na linke. Tým, že poolnete creepy, dosiahnete to, že váš spojenec bude tankovať oponentové creepy vlastným telom. Preto je vždy vhodné poolovať v prípade, že vaše creepy tlačia na oponentovú väžku. Je to z dôvodu, aby nepriateľ mal menej času vám prekaziť vaše farmenie neutrálov a taktiež, aby spojenec na linke tankoval vďaka ďalšej vlne vašich creep. Spravíme si malú rekapituláciu. Neutrál creepy sa prvýkrát spavnú v čase 00:30 a ďalej sa budú respawnovať každú celú minútu v prípade, že sa v ich kempe alebo jeho okolí nenachádza žiadna jednotka alebo varda. Ak chceme staknúť neutral creepy, treba začať v 51. až 54. sekunde. Teraz konečne môžeme prejsť na tú záživnejšiu časť. Spôsoby poolovania kempov za stranu Radiant.
Za stranu Radiant je tento medium cam najčastejšie používaný na pulovanie z dôvodu relatívneho bezpečia a blízkosti k spodnej linke. Za vyzabíjanie medium campu dostanete približne 81 až 155 zlata a 144 až 258 skúseností. Pri tomto kempe dôrazne doporúčam mať staknuté neutral creepy, nakoľko sa jedná o medium camp a z vašich creep umrie maximálne jedna. Ak sa vám creepy nespavnujú, pravdepodobne vám oponent položil vardu do kempu, aby zabránil púlovaniu. Ďalší creep camp je taktiež medium, ale normálnym spôsobom sa nedá púlnuť. Dá sa využiť v prípade, že ste nemali čas double staknúť kemp pod ním. Jedinou podmienkou je mať pri sebe tango alebo quelling blade, aby ste zničili strom a mohli prechádzať medzi kempami. Následne musíte odhadom zvážiť, kedy máte pulnúť creepy k predchádzajúcemu kempu. Tento large camp je podobný tomu predchádzajúcemu. Za vyzabíjanie large campu získate približne 86 až 161 zlata a 160 až 284 skúsenosti. Samostatne sa tento kemp púlnuť nedá a hlavne o mnoho náročnejší na načasovanie. Netreba zabúdať na tango alebo quelling blade na odstranenie stromu. Púl sa vám podarí až po dlhšom trénovaní. Tento small kemp sa púluje prevažne na úplnom začiatku v early game v čase 00:35. Tým vlastne púlnete druhú vlnu creepov na mide. Aby to nebolo len tak jednoduché, dá sa púlnuť len za určitých podmienok. V prvom rade musíte odstrániť tieto tri stromy, aby ste vytvorili priamu cestu smerom ku creepom. Najlepšie vám na to poslúži Quelling Blade. Taktiež ak máte hrdinu, ktorý dokáže nejakým skillom ničiť stromy, využite toho. S Range Hero vám pôjde pulovanie tohto kempu o mnoho ľahšie ako smele. Váš hit by mal dopadnúť približne v 35. sekunde. Následne ťaháte neutrálom smerom k vašim creepom. Po výsledku vás musí neutrál hitnúť svojim atakom predtým, než sa otočí naspäť a vy musíte byť v blízkosti vašich creep. V prípade, že ste melee hero a hodláte pulovať tento kemp, doporúčam odstrániť väčšinu stromov v okolí, aby sa vám lepšie manévrovalo a creepy sa nezamotávali v stromoch. Môžete tak učiniť s Quelling Bladeom ešte pred samotným začiatkom hry. Trvá to približne 30 sekúnd. Asi najlepší kemp najmä v early game, ak chcete ako jungler rýchlo naexpiť, nakoľko je to large kemp. Existujú dva spôsoby, ako ho pulnúť, avšak ani jeden nie je jednoduchý a treba na to dobrý odhad a tréning. Prvým spôsobom je využiť na pul tohto kempu predchádzajúci small kemp. Tu však nestačí odstránenie len troch stromov, ale treba tých stromov odstrániť viac, ako v prípade small kempu za mele hrdinu. Výhoda tohto púlu spočíva v rýchlom expení a farmení v začiatku hry a ako vedľajší efekt pod expenie oponenta na midlinke. Druhým spôsobom púlnutia tohto kempu je priamy púl na creepy. Tento púl sa vám podarí len ak váš otec pochádza z Južnej Koreji a dával vám v detstve lekcie púlingu. Prvá podmienka je púlovať s range hrdinou. S melee hrom sa vám to nepodarí. Druhá podmienka je, že v samotnom neutral kempe musí byť troll. Za tretie váš hit musí dopadnúť presne v prvej alebo 31. sekunde. Následne ťaháte neutral smerom k vašim creepom. Vo výsledku vás musí troll hitnúť svojim atakom predtým, než sa otočí naspäť a vy musíte byť v blízkosti vašich creep. Čiže rovno radšej zabudnite, že takýto pool existuje. Úplne posledným kempom za stranu Radiant sú Ancienti. Ancient creepy sú veľmi silné a imunné voči mágii. Za vyzabíjanie Ancient campu získate približne 215 až 346 zlata a 279 až 393 skúsenosti. Bývajú často stakované Dragon Knightom, Lunou alebo Rexarom za účelom farmenia a prelevelovania oponenta. Normálnym spôsobom je nemožné ich pulnúť, avšak Airchaker to dokáže vďaka svojmu skillu Fissure. Túto taktiku pulovania nedoporúčam v early game skrz nedostatok many. V prípade, že sú Ancient draci, vaše creepy umrú takmer okamžite vďaka splash damage. Fissure treba hodiť v 9. alebo 39. sekunde. Spôsoby pulovania kempov za stranu Dire.
Začneme najčastejšie využívaným kempom za stranu Dire. Jedná sa o medium kemp a je v skutku ľahko pulnutelný. Netreba vám ani presné načasovanie, nakoľko rozmez je v čase, kedy ho pulnutie je vážne veľké. Orientačne sa puluje v 15. alebo 45. sekunde. Pri tomto kempe je potrebné dávať si pozor na možný gen zo strany oponenta. Preto sa oplatí pulovať len ak vaše creepy tlačia na nepriateľskú väžu. Taktiež býva veľmi často vardovaný, čo má za následok nespavnovanie sa neutral creepov. Doporúčam pred pulnutím stakovať. Tento large camp je druhým najčastejšie využívaným za stranu Dire. Existujú dva spôsoby, ako ho pulnúť a oba sú pomerne jednoduché. Prvým spôsobom je využitie pulu z predchádzajúceho medium campu. Presné načasovanie, kedy tak učiniť, neexistuje. Všetko záleží len od vášho odhadu a od creep v neutral campe. Keď uznáte za vhodné, nagrujete creepov z large campu a ťaháte ich ku vašim creepom v medium campe. V momente, keď ich dotiahnete na miesto, mali by neutráli v medium campe umrieť. Následne sa vaše creepy rozbehnú za ďalším nepriateľom. Tým vlastne dosiahnete, že váš pul splnil účel. Niečo ste nafarmili a hlavne z vašich creep oponent nemá žiaden zisk. Tento spôsob pulovania sa dá taktiež využiť, ak ste k predchádzajúcim medium camp nestihli staknúť. Druhý spôsob je priame pulnutie na linku. Treba si však uvedomiť, že sa tento pul dá využiť len v prípade, ak sa boj creep odohráva nižšie než chcete pulovať. Najlepšie pred vežkou nepriateľa. V prvom rade je potrebné odstrániť strom, aby ste mohli pulovať priamo cez stromy a creepy nešli naokolo. Pul začať približne 22. alebo 52. sekunde. Následne ťaháte neutrálo smerom k vašej linke. V prípade, že pulovať začnete v 52. sekunde, dosiahnete tak ako bonus double stack, čo znamená, že všetky vaše creepy umrú. Avšak vy asi moc nenaexpíte, ale tu je potrebné si uvedomiť, že ste oponentom odstránili akýkoľvek prísun zlata a skúsenosti a váš spoluhráč na linke ďalej môže farmiť. Ďalší spôsob využitia tohto kempu je, ak hráte za stranu Radiant. Ak vám niekto puluje horný medium kemp a vy ho nemáte zavardovaný, nechajte ho pulovať. Je zbytočné sa preťahovať s ním o last hity. Pulnite si z boku veľký kemp odstránením stromu. Pulovať treba začať približne v 17. alebo 47. sekunde. Avšak tu sa vám pri pulovaní double stack nepodarí. Taktiež z vašich creep toho moc neumre. Tu ide skôr o vynahradenie si straty skúsenosti, o ktoré ste prišli nepriateľským púlom. Následne sa môžete vrátiť k oponentovému púlu a skúsiť niečo lastitnúť. Small camp za stranu Dire je kľúčom ku všetkým ostatným púlom, rovnako ako to bolo za stranu Radiant u medium campu. Púl si žiada trochu cviku a trpezlivosti. Púl sa začína 4. alebo 34. sekunde. Následne ťaháte neutrálnu smerom k vašej hornej linke. Prevážny problém u tohto púlu je, že sa vám vaše creepy priamo nenágrujú. Preto treba dbať na to, aby vás neutráli hitli predtým, než sa otočia. Daný útok by mal na vás dopadnúť v blízkosti vašich creep. Tento small camp je potrebné stakovať, nakoľko pri púle vám z vašich creep skoro nič neumrie, alebo treba tzv. Prepúlnúť na ďalší neutral camp. Priamy púl tohto medium campu neexistuje. Ako už som spomínal, jedinou možnosťou je ho prepulnúť na vedľajší small camp. Presný čas, kedy ho prepulnúť vám bohužiaľ neudám. Záleží to od creep neutral campe. Budete sa musieť riadiť svojou intuíciou. Často sa vám bude stávať, že aj keď ste odhadli správny čas daného prepulnutia, vaše creepy púl odignorujú a pôjdu si po svojom. Tu platí pravidlo ako u predchádzajúcich campov. Dbaň na to, aby vás neutrali hitli predtým, než sa otočia. To ich dostatočne nakopne, aby pochopili, kde majú umrieť. To, či vaše creepy prežijú alebo nie, záleží od typu creep v neutral campe a od vašeho denajovania. V zásade by ste mali neutralov len last hitovať.
V blízkosti sa nachádza Large Camp, ktorý sa samostatne nedá pohnúť. Opätovne využijete vedľajší Small Camp. Tu vám však budú zavadzať stromy, takže treba odstrániť najlepšie tento strom a následne odhadom správny čas prepúlnuť. Ak by ste strom neodstraňovali a pokúšali by ste sa prepúľovať naokolo stromov, nepodarilo by sa vám to. Pri prepúľovaní stačí prísť s neutrálami z Large Campu do blízkosti presne vtedy, keď creepy v Small Campe umrú. V konečnom dôsledku by vám mali umrieť úplne všetky vaše creepy. Úplne posledným kempom, konečne, za stranu Dire sú Ancienti. A bohužiaľ jediná možnosť pulovania je vďaka Airchakerovi. Fissure je treba hodiť, keď sa creepy približia k vašej pozícii, alebo presnejšie v 12. alebo 42. sekunde. Tento pul je problémovejšie oproti pulu na Ancientov za stranu Radiant, nakoľko vaše creepy sa majú tendenciu vracať na linku po skončení vašej fissurky. V prípade, že sú Ancienti draci, vaše creepy umrú takmer okamžite vďaka splash damage. Záverom jediné, čo by som vám chcel povedať ako autor tohto návodu, pulovať vás tento návod nenaučí. Prezentoval som vám len hrubý obraz, ako si máte počínať. Pri pule treba myslieť vopred a uvedomiť si, čo bude mať za následok váš pul na linke. Zapnite si privát hru a do kolečka si umýlajte dané púly. Najdôležitejšie pri púle je dostať do ruky tzv. Step backward, step forward, nakoľko väčšina púlov sa bez toho spraviť nedá. Čo vlastne znamená, že spravíte krok späť alebo zastavíte, pri ktorom sa snažíte dostať hit od neutrála a následne krok vpred a jeho útok natiahnete až smerom ku creepom na vašej linke. To, že vám to nepôjde na prvý, ani na druhý, ani na stýkrát, proste nezúfajte. Do tepla ti jedno nepísané pravidlo. Nobody's perfect.